vás zo Španielska. Nachádzame sa na pobreží Costa del Sol a chcem vám dnes predstaviť úžasný komplex, novostavba, ktorá sa nachádza v meste Estepona. Daný komplex disponuje 90 bytmi, nachádza sa v srdci prírody a je obklopený golfovými ihriskami a morom. Ceny sa tu pohybujú od 280 000 eur pre jednospálňový apartmán a pokiaľ chcete penthouse, ten je v cene 330 000 eur. Rezidenti tohto komplexu majú k dispozícii bazén, športoviska, záhrady, tenisové kurty a ešte aj fitness centrum. V cene každého apartmánu sú zahrnuté 2 parkovacie miesta a pivničný priestor. Pri vstupe máme takúto menšiu chodbu, kde je bezpečnostný systém a menší úložný priestor. Napravo pokračuje obývacia izba a doľava ideme do kuchyne. Kuchyňa je štandardne vybavená všetkými spotrebičmi, použité boli kvalitné materiály, takisto máme aj zvlášť miestnosť pre pračku, sušičku, boiler a všetko, čo nechcete mať v kuchyni. Obývacia miestnosť je dostatočne priestranná, presvetlená a v celom byte máte centrálnu klimatizáciu. Poďme sa pozrieť na terasu. Každý byt má svoju vlastnú terasu s takýmito úžasnými výhľadmi na more, do prírody, na golf. Z terasy sa dostanete aj do spálne. Všetky spálne sú orientované na juh, majú prístup na svoju vlastnú terasu, vstávaný šatník a sú dostatočne priestranné. Okrem tejto spálne máme ešte ďalšiu, ktorú viete použiť ako napríklad kanceláriu alebo detskú. Takisto máme aj kúpeľňu, ktorá patrí k tejto spálni, ale teraz poďme sa pozrieť na master bedroom. Táto spálňa je skutočne veľká, je ladená do svetlých farieb, má svoju vlastnú terasu s výhľadom na more a takisto aj svoju vlastnú kúpeľňu. Estepona je najrýchlejšie rozvíjajúce sa mesto na Costa del Sol a preto investovať do tejto lokality práve teraz je výhodné. More sa nachádza vo vzdialenosti len 5 minút autom odtiaľto, takisto celá infraštruktúra, školy, reštaurácie, bary, všetko je vo vzdialenosti 5 minút, čiže skutočne táto lokalita má veľký potenciál. Pokiaľ vás zaujala zrovna táto ponuka, neváhajte nás kontaktovať, pretože tieto byty sa predávajú naozaj rýchlo. Alegria, plníme vaše sny.